Koncom marca sa v posádkovom klube uskutočnila vernisáž filatelistickej výstavy, nakoľko klub filatelistov oslavuje tento rok 50. výročie založenia. Pri tejto príležitosti sa jeho členovia rozhodli podeliť o svoje originálne zbierky nielen s kolegami, ale aj širokou verejnosťou. Otvorenie výstavy filatelistov prišlo podporiť mnoho hostí, či už z radu filatelistov alebo verejnosti, ktorú táto výstava prilákala svojou rozmanitosťou. Na tejto výstave sa prezentujú členovia klubu, ale aj samotný klub v úvode kompletnou zbierkou poštových známok Slovenskej republiky a potom sa prezentujú jednotliví členovia. Je tu napríklad exponát, ktorý hovorí o úspechoch slovenskej známkovej tvorby v rámci svetového kolbišťa a hodnotenia grafickej a ryteckej slovenskej školy. Tým, že má klub 50 rokov, tak základom bolo to, aby každý z členov, ktorý chce, sa tu mohol nejakým spôsobom prezentovať. Vzhľadom ku objemu kapacitným možnostiam z niekoľko rámových exponátov mohol vystaviť iba jeden rám, iba časť. Za to je tu vystavených takmer 30 exponátov. Nosná časť je klubový exponát, teda zbierka všetkých známok našej republiky od roku 1993. Na výstave by ste našli aj prvky predrománskej a románskej architektúry, ale aj ukážky z kroniky klubu. Mňa filatelia upútala, dá sa povedať, v rannom detstve, kedy človek túžil poznať svet a práve známková tvorba mi približovala práve ten svet už od čítania cestopisov a k tomu proste nadviazanie proste poštovými známkami, ktoré čím viac školák mal zastúpené krajiny, tak tým mal väčší prehľad z hľadiska zemepisu, prírodných krás v jednotlivých krajinách a podobne. Pre verejnosť je to zaujímavé tým, že tu si každý môže niečo nájsť z histórie, z umenia, z kultúry, z vidí známky iných štátov. Ale hlavne sú tu viac námetové exponáty, teda motivové, ktoré niečo dokumentujú. Nejakú udalosť, akciu, skutočnosť. Samozrejme, že podujatia v posádkovom klube sa plánujú. No a pretože klub vznikol v roku 1963, tak na tento rok pripadlo 50. výročie vzniku. Čiže ten úvod tohoto jubilea bola slávnostná výročná členská schôdza. No a na to nadviazala príprava tejto filatelistickej výstavy.